Teším sa z toho, že Pavol Frešo sa rozhodol kandidovať na takú významnú funkciu, pretože viesť alebo stáť v čele vyššieho územnosprávneho celku je veľmi vážna funkcia, veľmi zodpovedná. Myslím si, že sa pán poslanec Frešo rozhodol dobre, lebo má na to dva základné predpoklady. Tým prvým je to, že vníma politiku, vníma spravovanie vecí verejných ako službu. To považujem vždy za nesmierne dôležité. A po druhé je veľmi pracovitý, o čom ste sa počas jeho doterajšej služby alebo práce v Národnej rade Slovenskej republiky mohli, myslím, presvedčiť. Táto kombinácia slúžiť ľuďom a slúžiť tak, že vydám veľa úsilia, budem sa zaujímať o problémy, ktoré ich pália, je, myslím, veľmi dobrou kvalifikáciou pre zastávanie takejto funkcie. Teším sa, že kandiduje Pavel Frešo, teším sa, že sa nám podarilo vytvoriť širokú koalíciu pre Bratislavský samosprávny kraj aj na túto funkciu, aj na funkcie poslancov regionálneho zastupiteľstva. No, myslím si, že svedectvom toho, že máme dobrého, schopného kandidáta, je aj táto zostava, ktorá sa dnes v tejto poliklinike stretla. Mám z toho radosť a chcem sa poďakovať predsedom všetkých politických strán, ktorí vnímajú kandidatúru Pavla Freša podobne, ako ju vnímam ja, za dôveru a za podporu nášho, podčiarkujem, spoločného kandidáta. Ďakujem pekne. Ctené dámy, vážení páni, teší ma, že tu môžem byť a vyjadriť osobnú a politickú podporu kresťansko-demokratického hnutia Pavlovi Frešovi a všetkým kandidujúcim poslancom, ktorí majú ambíciu zmeniť chod vecí verejných na regionálnej úrovni tu v Bratislave a okolí. Ja som presvedčený, že úspech je nielen potrebný, ale aj možný a chceme urobiť preto všetko aj zo strany kresťansko-demokratického hnutia. Som rád, že je tu taká početná zostava politických strán. Je skôr reprezentáciou hodnotov alebo politicky blízkych strán na regionálnej úrovni. Vyjadruje svojím spôsobom prirodzené vzťahy alebo prirodzenú blízkosť a preto je to aj základ pre programovo orientovanú politiku v tomto regióne. Nie na nejaké díly alebo špekulácie, kombinácie, ale na to, čo potrebuje dlhodobá stratégia rozvoja aj tohto regiónu. A zároveň chcem vyjadriť tým aj takú kontinuitu, ktorá nás spája s obdobím napríklad pred 8 rokmi. Strany, ktoré sú tu zastúpené, osobitne KDH, SDK, ODS a SMK, boli motormi decentralizácie a vytvorenia samosprávnych regiónov. My sme to nerobili len polovičato, aby boli posunuté niekde zodpovednosti, ale aj s možnosťami, ktoré napríklad znamenajú dnes rozpočty, včítanie eurofondov a chceme tento ťah alebo túto dimenziu ďalej posilňovať. My dôverujeme regiónom a som presvedčený, že ich vitalita bude rásť aj vďaka inej politike, ktorú budú produkovať po novembri, po úspešných voľbách. Prajem úspech Pavlovi Frešovi, všetkým nominovaným kandidátom za koalíciu a všetkým, ktorí žijú v tomto regióne, aby to nebolo o kríze, alebo o zlyhaniach, alebo o korupcii, ale o korektných, konštruktívnych, perspektívnych politikách a politikoch. Ďakujem pekne. Dámy a páni, dobrý deň prajem. Ďakujem pekne aj ja za pozvanie na toto stretnutie. Osobnou prítomnosťou všetkých lídrov stredopravých strán na Slovensku chceme reprezentovať, ale chceme vyslať odkaz odtiaľto, že napriek tomu, že v niektorých regiónoch máme odlišné koalície, túto koalíciu považujeme za organickú politickú koalíciu. Myslím si, že aj z mojej strany
sa patrí ubezpečiť pána kolegu, cteného kolegu pána Pavla Freša, že SMK a všetky štruktúry SMK urobia všetko preto, aby pán Frešo sa stal budúcim županom Bratislavskej župy. Pán Frešo, želám vám a všetkým kandidátom všetko dobré a veľa úspechov. Ďakujem. Dobrý deň. Ja by som chcel vyjadriť v mene Občianskej konzervatívnej strany podporu koaličnej kandidátke a predovšetkým nášmu spoločnému kandidátovi Pavlovi Frešovi. Myslím si, že to, že sa podarilo vytvoriť takúto koalíciu, je dobré prinajmenšom z 3 dôvodov. Je to dobré pre ľudí žijúcich v Bratislavskom samosprávnom kraji, je to dobré pre župy a myšlienku žup vôbec a je to dobré aj pre Slovensko. Pre ľudí žijúcich v Bratislavskom samosprávnom kraji je to podľa môjho názoru dobré preto, lebo ľudia sú na prvom mieste v programe, s ktorým táto koalícia ide do volieb. Chceme, aby to bola župa pre ľudí, nie pre úradníkov alebo pre politikov a táto myšlienka sa ako niť ťahne celým programom. A z pohľadu OKS považujem za veľmi dôležité, že sa do programu dostali veci, ktoré urobia župu transparentnejšou, otvorenejšou, bližšou ľuďom, župou, ktorá bude počúvať, čo si ľudia želajú. A myslím si po druhé, že táto kandidatúra je dobrá pre župu, pretože dnes sú samosprávne kraje vnímané ako nevýrazné a nedôveryhodné. My máme dobrého kandidáta, máme kandidáta, ktorý osvedčil svoje schopnosti, svoju aktivitu, svoje postoje v parlamente ako poslanec a myslím si, že keď bude zvolený, bude dobrým županom a má predpoklady zvýšiť dôveryhodnosť ľudí žijúcich v tomto kraji v to, že župa a samospráva na župnej úrovni má nejaký zmysel. A po tretie si myslím, že vytvorenie takéhoto zoskupenia má význam a je dobré aj pre celé Slovensko, pretože ukazuje možnosť spolupráce strán, ktoré majú k sebe prirodzeným spôsobom blízko a župné voľby, aj keď budeme tu dnes hovoriť zrejme najmä o tom, čo chceme pre župu, vystavia aj isté vysvedčenie o tom, aké sú nálady verejnosti vo všeobecnosti a vyšlo aj istý signál, ako môžu dopadnúť budúcoročné parlamentné voľby. A vo väčšine krajov proti sebe stoja pravicové a ľavicové zoskupenia. Ja verím, že pravicové a pravostredové zoskupenia obstoja po celom Slovensku vo všetkých župách. A obstáť v Bratislavskom samosprávnom kraji pre pravicu znamená jediné zvíťaziť. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Za stranu Sloboda a Solidarita môžem povedať, že Pavol Frešo je aj náš kandidát, čo potvrdzuje fakt, že sme ho podporili a podporujeme bez akýchkoľvek ďalších podmienok alebo snahov a nejaké ďalšie dohody. Robíme tak najmä z 3 dôvodov. Poprvé, čo je pre nás najviac dôležité, Pavol Frešo je čestný a slušný človek a práve takýto typ politikov z nášho pohľadu by mal viac ovplyvňovať dianie v našej krajine. Po druhé, takisto vnímame, ako hovoril pán Dostál, že ide práve o ten boj medzi ľavicou a pravicou a osobne si myslíme, že je najvyšší čas, aby opäť pravica napravila veci v tomto štáte a zastavila morálny úpadok, ktorý nadobudol nevydané rozmery a samozrejme, že práve preto je veľmi dôležité sa dohodnúť na jednom kandidátovi. Ten tretí dôvod pre nás je taký, že alternatíva Pavlovi Frešovi by bol kandidát Smeru, aj keď sa teda tvári nezávislý. Pre nás je to jednoducho čistý smerák svojou pôsobnosťou, svojou minulosťou a to si myslím bolo pre Bratislavský kraj veľmi zlé. Ďakujem vám pekne.